V tomto videu sa budeme venovať kóte Ostrý vrch pri Dubnici nad Váhom s lokátorom Jozef Neruda 98 Cyril William. Na Slovensku je celkovo 19 ostrých vrchov. Ako príklad najvyšším z nich patrí Ostrý vrch vo Volovských vrchoch s nadmorskou výškou 1082 metrov. Druhý najvyšší je Ostrý vrch v Levočských vrchoch pri obci Tichý potok s nadmorskou výškou 1022 metrov. Tretí najvyšší vrch je Ostrý vrch v Skorušinských vrchoch pri obci Brezovica s nadmorskou výškou 924 metrov. Ostrý vrch pri Dubnici nad Váhom má nadmorskú výšku 534 metrov nad morom, avšak nad okolitým terénom je vyvýšený len o 220 metrov nad morom. Táto kota je obľúbená najmä pre obyvateľov Dubnice nad Váhom, pretože z tohto mesta je na kopec ľahký prístup. Stačí vyjsť z hlavnej cesty smerom na závody všeobecného strojárstva, hore na mestskú časť Podhaj, smerom na záhradkársku oblasť, ktorú miestni nazývajú Kanada. A tu sa začína terén rozľahlého Ostrého vrchu. Terén je prevažne v lesnatom prostredí, takže na únavu od slnka môžeme s kľudom zabudnúť. Taktiež prevažuje mierne až prudšie stúpanie, ktoré končí až pri vrchole Ostrého vrchu. Výlet na túto kotu považujú obyvateľia za veľmi užitočnú, pretože výhľad, ktorá kotu umožňuje, je veľmi zaujímavý a je z nej vidieť prevažnú časť mesta. Odtiaľto je za ideálnych podmienok perfektný výhľad od Nemšovej cez Vršatec až po Dulovské jazerá. Čo sa týka výhľadu zemepisne, prevažne otvorená časť je sever, severovýchod, východ až po západ. Oblasť juhu je v značnom zakryte lesnatým porastom a tak znemožňuje výhľad napríklad na Novú Dubnicu, Trenčín a Horné Srnie. Táto kota je vyznačená aj práve tým, že je tu ukrytý jeden z pokladov geocachingu. Kota je významná aj pre dubnických radiamatérov, a to napríklad na Majla a Slimého Dubnicu. Po príchode na kopec si dali menšiu pauzu a začali rozbaľovať portablové zariadenia. Najprv sa dali na CBčko a keď ručná stanica zachytila prevádzku na dvojmetrovom pásme, hneď sa Majlo alebo Otomária 4 Adam Jozef Karol ujal spojenia. Break, break, break. Break. Otomária 4 Adam Jozef Karol Portable na frekvenci počúva. Koho zdravím? Juraj. Áno, Juraj. Kde si prosím ťa na portébli? Ostrý vrch nad Dubnicou nad Váhom, pretože ich vyše, Jozef Neruda 98 Cyril William, lokátor. Zhruba 520 metrov nad morom. Jako to vyzerá u teba? OM4 AEK portable na OM5 Adam Ludvík Saver. OM4 AEK OM5 ALX 31. Za chvíľku 21. Daj mi ešte raz ten štvrť, skúsim sa na teba otočiť, či sa to zlepší. Jozef Neruda 98 Cyril William. Jozef Neruda 98 Cyril William. Toč smerom na sever, teda jak sa nachádzaš smerom na Bratislavu? No, je možné, že som otočený na západ, musím sa pozrieť a skúsim to otočiť hore. Chvíľku, prosím ťa, vydrž sekundu a musím to tu naštartovať a za chvíľku sa tu ohlásim. Teraz sa navzájom dohodli, aby sa počkali na frekvencii, lebo rádiamatér Otomária 5 Adam Ludvík Samo Ksaver z remoté stanovišťa Marhat ide natočiť antenu na smer Ostrý vrch. OM 5 Adam Ludvík Ksaver, OM 4 AEK Portable. OM 4 AEK Lomeno P, OM 5 Alix. Takže Jozef Neruda 98 Cyril Whisky. A je to na 28 stupňov odo mňa. Ešte to o stupňa zatočím. Dobre, trošku na to zlepšilo. 43,53, teraz to ide. Áno, tak ako dnes, takto. Dám si to trošku ďalej, ale dám vyššie. Takže teraz je to lepšie? Je to fajn, tak sa to nemení. Ja som trochu prikúril, aby si ma počul, ty ma asi berieš dobre. Ale už je to bez toho šumu, už je to lepšie, už je to 4-5. Áno, takže ja ti môžem spraviť také merné doľaďovanie, takže ja budem od 1 do 10 točiť. A povedz mi, točiť sa budem a povedz mi, kde je to lepšie. Takže raz, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Takže kedy to bolo najlepšie? Jednotka a desina. Takže to je v tejto polohe. Dobre, takže pre poriadok ostrý vrch, ak si to nezobral, štvorec máš a je to 520 m nad morom. Je to taký kopček nad Dubnicou nad Váhom. Jo, takže on je 5 Alix, on je 4 AK pod table. To je všetko prijaté. Zápäť je to teraz a s jednotkovým signálom, ale je to pekne čitateľné bez problémov. Dobre, prajem príjemný zbytok nedele, neprší tam? Nie, neprší, ale je tu oblačno, však hádam nezmokneme. Ideme niečo spraviť, natiahnuť na antenu na sibičko a ideme čo si poladiť, takže keď tak skúsa ozvať. Ešte prosím ťa tvoje QTH? QTH, remontové, MRH, Diana Ruda, 88 Xavier Oto, 88XO. A ešte raz to QTH, ako si to nezobral? Marhat kopec, Marhat. Aha, dobre, ty máš to remote, ak sa nemýlim. Áno, to som ti dal QTH remote. Dobre, výborne. A inak doma sedíš kde? Na Došina. Dobre, mám to komplet. Dobre, takže som rád, my sme sa tuším v Borovcách videli, ale bohužiaľ len tak, jak si prešli, no. Takže dobre, som rád, že som ťa počul. Moje 5 Alix, OM4 AK Portable, ruka mi odpadá, už by som si tú ručku rád položil. Pohode, ešte mi povedz, kde budete na sibičku? Neviem, kde bude voľno, hádam aj na 17, náš domáci kanál 17, ak bude voľno. Dobre, tak čau zatiaľ. 7-3 a ďakujem za spojenie, ahoj. Ich pekné dielu, ahoj. Lomeno, povedám 5 Alix. Jasne, ďakujem. Počúva ešte niekto pre istotu, OM4 AK Portable. Po spojení idú namontovať závesku na CBčko. Pozapája koaxiál do konektora. A šup na strom uchytiť anténu. Dobrý si, no? A čo teraz, ne? Je moje výšky, neviem, ako zlezne dolo, ale to druhá vec. Čo to nevieš nikdy? Ale uviaš to tam tak nejako, myslím na to, že tu budeme dávať aj dole. Čak asi to zostane tam, kde to je teraz. Tak si myslím. Malička tam je, tak ja to skúšim. Ten by musí ten antény spodokytiť, lebo ja ti to vnúdim, tak ja to viem, ja to zase rozhávam. To by tam ani nebude dočáhnuť, počúvaj. O túto vetu si to mal, čo? Aha. Paráda. Teraz ju pustí, nekoľa si pod... Teraz stanicu pripoja na batériu. Nenatáčaj moje kvalitné spoje. Vidíš ten konektor univerzálny? Som robil ja toto. Sa dívaj na to. A ten konektor. Vidíš? A môže sa pomaly začať vysielať. Minút. To plus. Už to ide. A vysielačka svieti. Ježiš, rošáky už sú. Za 500. Výzva, všeobecná výzva. Tu je Slime Dubnica Portable. Je tu niekto na kanáli? Po neúspešnej výzve pôjdu preľaďovať. Vidíš, čo za 9.
opakovať. Výzva, všeobecná výzva na opakovač, tu je smene Dubnica Portable. Výzva, všeobecná výzva na opakovač, tu je smene Dubnica Portable. Ktorý na 15-ke? Ten náš Dubnický. Dubnický? No tak to som sa ďaleko nedovolal. Teraz skúša Majelo prevádzače v pásme 2 metrov. Oscar Mike 4 Alpha Juliet Kilo Portable from repeater Otto Maria 4 Adam Jozef Karol Portable počúva na prevádzači. Otto Maria 4 Adam a prevádzal na Lisu horu. Na prevádzači počúva. Volám Sidi Adam Jozef Karol, tady OK2 Zuzana Franta, príjem. OK2 Zuzana Franta, OM4 Adam Jozef Karol Portable, zdravím ťa, ahoj. Prosím ťa, kde sa nachádza, že by sme dali direkt? OM4 AEK Portable, over. Jo, ja som u Rekvaldu, Ostrava, tady k vťazku ešte. Mne to práve taky napadlo, ak som ťa slyšel na vás výzvu, že mi to jenom trvalo, že som bol odvod, že som miel platice VTHčko na vysílání. Kde ste ešte niekto na nejakom kopci? Jo, ja som na ostrom vrchu, je to nad Dubnicou nad Váhom, taká hora 520 metrov nad morom, že vraj to sopka bývala. Je N98 Cyril 2V, je môj lokátor. Jo, ja som ťa na direkt teraz nebral, jedine, že by si to natočil na mňa alebo niečo také. Ale môžeme vyskúšať Seaboy, ak by si tam mal krátke vlny, trebar 17 kanál, to je úplne jedno. Začínaš mluviť. No ne, ja môžu jenom 2 metr maximálne, vieš, nejniž. Ale to sa z hory to nepropustením, tady. Jo, ja som skúšal 2 metr ani náznak, bohužiaľ. No, taktiež, tak nevadí, no. Aspoň ďakujem za ozvanie. OK2 Zuzana Franta, my sme sa určite mali spojenie. Ja si pamätám tú značku. OM4 AEK Portable, aj tu krásny vilák, fakt stojí to za to. OM4 AEK Portable, hovor. Jo, spojeničku už sme mieli a dnesky vylepší do toho a vidím tady kolá zamračeno. Má to na sedu 8 min, skoro úplne dosadeno. No a inak to som asi odmedal, čo mi chcela. Dobrý, tak si budeme vylet, prejúdeš si budeme nejaké spojení, tak nejaké spojení aj zachytáš. No a zatím sedmička trojka, OM4 Adam Jozef Karel Portable, tady OK2 Zuzana Franta. Jo, ako my to máme tiež oblačnú, zamračené nedá sa povedať, ale bohvie, čo to počasie není, ale čak výhľad není najhorší. Dobre, ďakujem za spojenie, 7-3, ahoj. Jo, ahoj. No a na prevádzači OM4... Potom sa preladil na PMR pásmo a spravil spojenie Portable, Portable na kotu Polom pri Žilinu. Majlo Dubnica, Portable ťa zdraví, neviem, prosím ťa, bereš ma teraz dobre? Bereš ma dobre, alebo takto je to lepšie, takto? No, to lepšie, ale musím si tu hľadať miesto na teba, takže tu je Lubo 2 Žilina, Portable Polum, a tam je kto? Majlo Dubnica, Portable, Majlo Dubnica, Portable, pobral si to? Tak, zdraví, čatau, jak si ma pamätáš, z mobilu, a kde si na Portable? Vieš čo, teraz momentálne som nad Dubnicou nad Váhom, je to hora, že ostrý vrch, ich je vyššie, ale toto je ten nad Dubnicou. Je to nadmorská výška zhruba 520 metrov, jo, ale zároveň povrchu je to takých 250 metrov nad morom, no 300. Taká kop, taká hora menšia, jo, sme tu aj so Sibičkom, ale na Sibičku nič není, takže keď tak by sme mohli sa dohodnúť. Takže Lubo 2 Žilina Portable na Polom, zdravím ťa, ahoj, Majlo Dubnica Portable ostrý vrch, hovor. Aj ten Merkovi otvárať, ale nedarilo sa mi to nikdy. Aj s Rikom z Ričova, dokonca aj lietal s vetroňom a skúšal to otvárať, ale bohužiaľ. Ja to všetko a neotvorím, možno, že odtiaľ to by to mohlo zesloniť. No skús, môžeme tam hodiť subton, daj si tam 6 alebo 5, 79,7 a môže vyskúšať. Mne to tu hraje jak dielo, ja ho vidím napriamo. Jojo. 16. Takže Majro Dubnica skúška s Rikom. Lubo 2 Žilina Portable. Majro Dubnica skúška s Rikom. Lubo 2 Žilina Portable. No, ide mi to aj tak, aj tak. Počkaj, ide mi to.
Jo, skúsi tam hodiť ten sup, to možno to bude lepšie. Jako tam ešte nemáš.